Jak mu je? Neznám. Ale modlila som sa za neho. Musím ale povedať, že tak na pol plynu. Vtedy ho moc tak súval. Ale prekonala som sa. Tak Boh to s nima sa to dole nemýšli. No to si mám na to povedať? Chcem ísť za Adrianom, ale kde je? 213. Za pánom Adrianom? Vy ste rodinný príslušník? No, ja nie som, ale som kamarátka, aspoň myslím. Myslíte? Ivetko, počekaj. Ivetko. Pomôžem vám. Takže naopšie kamarátka. Klamal som. Aby ťa pustili dovnútra. Si predsa len trošku lepšia spoločnosť ako tvoja matka. Zdedila si po nej krásu. Povahu na šťastie nie. Ona je tak trošku do kravy. A ty jesť do obeda. Volal som Kurtovi. Zase niekde svetovaný. Prosím. Stále si nahováram, že to bude lepšie, ale on vlastne ani nepochopil, že som v nemocnici. To ma mrzí. No, ako si dopadla? To je jedno, jak ti je. Ako si dopadla? Ako ti je. Dobre, lepšie. Silná ataka, musím sa vyvarovať stresu. Snáď to bude lepšie, neviem. No to by si sa mal. Ale neviem. Čo nevieš? Neviem pracovať inak ako naplno. O chvíľu asi nebudem moc, neviem. Adriana. Prosím ťa, hlavne nejaký súcit, dobre? Poprvé neznášam súcit a po druhé súcit od hoveda, aké si ty, môže dopadnúť katastrofálne. Neboj sa, nemala som to ani v úmysle. Dobre, teraz mi povedz, že si postúpila. Ja neviem, ja som odišla. Hej, čože? No všetci mi tam prišli takí dementní v tej komisii, keď... No to je výborné. Výborné. Takže posledný pokus niečo dokázať. Dopadne katastrofou. Lebo som amatér, ktorý nevie ani poslať dievča na regionálne kolo. Tak to je super, to je výborné. A tak to je vlastne tvoja vina. Aká moja vina? Ja som o teba mala taký strach, že mi tá súťaž prišla úplne malých. Ja som ti nehovoril, že máš mať o mňa strach. Ja som ti hovoril, že máš postúpiť. Prepáč. Prepáč? To je trošku málo, nemyslíš? Dobre, bež preč. Skúsime to o rok. Ja nechcem. A tak si nechceš? Ja nechcem. Čo chceš robiť? Šlapať pre toho tvojho kamaráta? Adrian. Áno? A potom budeš v kostol vyfňukávať ako tvoja matka? Že máš rozdrbanú riť aj dušu, pretože osud bol na teba krutý. Vypadni. Prosím. Ja nie som tvoj kamarát. Choď preč. Adrian. Choď preč. Dobre. No a doriť to starici. Nepadne. No, a to sa nemalo rozšurovať.